Ahojte, dnes pre vás nemám varenie, ale niečo podobné ako tie čokoládové vajíčka s prekvapením, ktoré si detičky radi otvárajú. Konkrétne sa jedná o kukuricu múčneho typu maľované hory. Táto kukurica je pôvodom vyšľachtená približne zo 70. odrôd kukuríc, ktoré boli zachránené obyvateľmi, starousadlíkmi z USA a Kanady. Z tejto kukurice si môžete robiť múku a potom vlastne rôzne kaše, piecť chlieb, alebo aj iné pečivká. Podstatné je, keď si budete túto kukuricu sadiť, aby ste ju dali zvlášť od ostatnej, pretože by sa mohla prepeliť. Pozrite, má krásne farebné zrniečka. Ak by sa vám kukurica prepelila, tak by sa vám mohlo stať, že už nebudete mať tú pravú odrodu vyšľachtenú. Tým pádom by aj mohla vyzerať po dopestovaní úplne inak a už by to nebolo ono. Výhodou týchto kukuríc je, že vlastne tým, ako boli šľachtené, tak dokážu vyrásť a mať bohatú úrodu aj vo veľmi drsných klimatických podmienkach. Môžete si to vyskúšať, nie je vôbec náročná na pestovanie. Zo začiatku som ju polievala, veď v podstate všetko, čo polievame, tak dorastá lepšie. Vidíte, že klásky sú tenšie, ale má to tak byť a vôbec sa nebojte toho, že je taká farebná. Nemusíte si robiť z toho obavy a myslieť si, že je ozdobná. Naozaj je jedlá múčneho typu. Takže skúste, jasne mám veľkú radosť. Minulý rok sa mi moc nepodarila, ale tento rok je naozaj krásna. Teším sa z nej a budúci rok si určite posadím oveľa viac. Pozrite sa na tú krásnu farebnú rozmanitosť. A pre tých, ktorí ste kreatívni, môžu byť zaujímavé aj šúpolie. Vidíte tiež, že farebné. Od červených, tmavofialových, cez viac farebné, alebo až takéto bledé. Z takýchto suchých listov kukurice, z toho šúpolia sa dajú pliesť rôzne košičky, ale taktiež aj vyrábať figurky. Takže kľudne si túto kukuricu zožente. Ak by ste onu mali záujem, tak dá sa kúpiť pod názvom kukurica maľované hory. Ja som ju sadila v apríli. Ako som už spomenula, polievala som, aby bola pekná. No vidíte, sú to aj takéto menšie, aj nie celkom plné klásky. A tak nevadí. Semienko k ďalšiemu roku už budem mať, takže kľudne si to aj vy vyskúšajte a prípadne mi dajte vedieť, že ako to dopadlo. Pošlite mi do komentára fotky nielen vašich akože kukuríc, ale aj hocičo iné, čo pestujete, čo má nejakú rozmanitosť, zvláštnosť a nie je až tak bežné. Chcela som sa s vami týmto videom iba podeliť, že nemusí byť všetko iba jednofarebné, takže ja mám s nej radosť a záleží na vás, že čo ešte, či si to vyskúšate, alebo ma budete inšpirovať aj inými plodinami, ktoré zasa vy máte. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vaše rady a príspevky, čo by som ešte mohla také vyskúšať. Niečím krásne, zvláštne. Ahojte.